Pripravený na prvé jarné rande? S ponukou produktov Philips to hravo zvládnete. Zapojte sa do Kaufland vernostnej akcie, zbierajte body a získajte zľavu až do výšky 50%. Akcia prebieha od 14. marca do 15. mája alebo do vypredania zásob v predajniach Kaufland. Kaufland. Dobrý týždeň. Nákup za 40 eur navyše? To si určite užijeme. Založte si účet Ukonto, plate v Kauflande kartou a získajte až 40 eur na ďalší nákup. UniCredit Bank.